Vážené dámy, vážení páni, rád by som vás privítal v mene všetkých druhákov na vstávaní mája. Som rád, že sme sa tu zišli v tak celkom hojnom počte. A chcel by som hlavne vyjadriť vďaku mojim spolužiakom, že aj keď som nebol tak nejak extra veľmi šéf pri zdvíhaní týchto a organizovaní vstávania májov, tak napriek tomu pomohli až nad rámec svojich možností. A majstori, to je asi to najhlavnejšie. Zároveň by som chcel poprosiť, aby vedenie školy a vedenie fakulty pokrstilo tento 1. maj a prípadne tiež stratili nejaké jedno, dve slovka. Kto jedno a kto dve? To už je na vás. Vážení pedagógovia, pracovníci fakulty, aj mňa veľmi teší, že sme sa tu zišli vzhľadom na to, že je piatok a ešte pred takým vlastne trojdním alebo štvordním, keď sú aj voľné dni, v takomto počte. Predovšetkým ale chcem poďakovať študentom za to, že sa takto zišli a premeriam, aj či máj stojí vertikálne. Stojí. Chcem povedať, že teda je to jeden z najlepšie postavených májov za posledné roky, čo si pamätám. A zvládli ste to naozaj excelentne. Každému jednému z vás patrí vďaka. A keďže ja som si dnes dal záväzok, že vytvorím svoj osobný rekord v najkračom príhovore, tak poviem len toľko, že na tom, že je ten máj, nie je zaujímavé len to stavanie mája, ale že bude ešte jedna krásna akcia, ktorú ste vy vymysleli ako študenti, a to je májobranie, ktorá tohto roku sa nám uskutoční spoločne s veľmi významnou akciou, čo je NERM, Northern Regional Meeting IFSI, ktorú vlastne naši študenti takýmto spôsobom postavili na nohy, že keď sa bude koncom mája maj skladať, tak bude okolo toho zase krásna slávnosť akcia, na ktorú oni vás určite pozvú. Takže ešte raz vďaka, lesu zdar. A chcem poprosiť pána rektora, aby sa vám tiež prihovorila nám. Ďakujem za slovo. Milí študenti, milé kolegyne, kolegovia, ctení hostia. Ja chcem všetkých pozdraviť v mene vedenia univerzity. Ja si myslím, že stávanie májov je nádherná tradícia, ktorú obyčajne druháci, študenti lesníckej fakulty už 10 ročia v nej pokračujú. Dalo by sa povedať, že som presvedčený o tom, že od začiatku existencie Vysokej školy lesníckej a drevárskej vo Zvolene táto tradícia pokračuje. Mne sa páči aj to, že ako ste to perfektne zvládli, lebo bol som si neistý, že či ho postavíte, či sa vám nezlobí, ktoré auto trafíte, bál som sa, že to ulica iné, že trafíte. Nestalo sa, takže výborné. Pán dekan to preberal, čo to budú dať. Stávanie májov, krásne dievčatá, krásna fakulta, krásna univerzita, to všetko je skladané. A ja vám prajem, aby ste sa tu trochu aj užili, aj ten prešiel pred dlhším víkendom. No a tak ako perfektne ste postavili ten máj, aby ste tak perfektne študovali. Takže všetko gratulujem, lovu a lesu zdar. Zdar! Marek, tam je zapisný. Riadne.
Thank you.